Ahojte, moje meno je Adi a ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude, ako si postaváme takúto výrobnú na cobblestone. Hovorí sa tomu cobblestone generátor. A ako sa takáto vecička postavá. Teraz si to názorne ukážeme. Najprv si dáme takto. Tuším. Zoberieme sa. A ja sa môžem zmýliť. 4. Dobre. Dobre. Tak, teraz sa ešte spravíme takto, to už viem. Tak, tak. Tak. A teraz to zastaváme. A sem, ešte takto. A sem, poďte, tak. A sem hore dáme takéto 2 bloky. Tak. Aby sa mohla ísť láva. To si zastavíme, to nepotrebujeme. Sem si dáme to jednaký polblok. Áno, sem. Ešte čas takto. To bude voda. Tak. Ju máme. A teraz, aby sa nám tá láva nevytekala, tak sem dáme blok. Tak. A sem teraz dáme lávu. A. Zle. Tak to nemáte robiť. Tak. Tak počkáme, kým sa dá tá láva preč. No, choď. Choď. No dobré. Dáme si, čakajte. Tak, sme videli. Tak, to si to spravíme. Tak. Tak. No, tu som to spravil naopak. Tak, takto je to krajšie. No a teraz už iba stačí, keď takto si nazbierate. No. A ešte jeden je, a ten je trošku horší, ale to je taká menšia verzia. Sem dáte tak a tak. Nie, naopak. Tak. Áno. A tuto to budete zbierať, takto si vykopete. A pum. A zas. No. Tak ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like, po prípade odber. A ja sa s vami lúčim. Čaute.